Na ľavej strane je prierez hrotu vstrekovacej trysky, ktorá používa štandardný diesel bez aditív. Na povrchu trysky a na konci ihly trysky sa vytvárajú usadeniny. Z dôvodu procesu spekania trysky je jeden otvor úplne zablokovaný. Cez tento otvor netečie žiadne palivo. Ďalší otvor trysky je čiastočne zablokovaný, čo narúša prietok paliva a systém vstrekovania paliva do spaľovacej komory. Palivo nie je vstrekované efektívne. Dôsledkom toho bude možné pozorovať zvýšenie hladiny emisií, zníženie výkonu a zvýšenie spotreby paliva, ktoré sa budú neustále zhoršovať. Na pravej strane je prierez hrotu vstrekovacej trysky, ktorá používa Max Motion Diesel. Vysokovýkonné aditíva v Max Motion Diesel zabraňujú tvorbe usadenín v palivovom systéme motora a okrem toho ho ešte aj čistia, čím poskytujú vynikajúcu ochranu. Na povrchu trysky nie sú žiadne viditeľné usadeniny, otvory trysky sú čisté, systém vstrekovania paliva do spaľovacej komory je optimálny. Výkon, spotreba paliva a výška emisií sa vrátia na úroveň, ktorá sa veľmi približuje pôvodnému výkonu motora. Vynikajúca ochrana znamená zvýšenie životnosti motora.